Súťažiaci, čujeme sa, dobre, aj nejakí už diváci. V mene organizátorov Mariášového klubu v Petrovej Vsi vás všetkých vítam na súťaži vo varení guláša Gastroparty 2015. Tradícia tejto súťaže sa začala minulý rok vznikom novej myšlienky ozvláštniť život našej obci príjemnou akciou, ktorá by potešila všetkých nás. Dnešná súťaž v poradí už druhý ročník sa nesie v znamení dosiahnuť minimálne úroveň prvého ročníka, a to uvariť také chutné guláše, po ktorých sa len zapráši a zostanú prázdne kotlíky. Dnes máme súťažiacich 9 tímov, a to Mariášnici, poprosím, aby sa ukázali, Balážovci, S-tým, tu aj tam sú poroztrúsaní po okolí, Šiša-tým, tiež tuto, Bosorky, ukážte sa, Červený tím, tu je. Potom vítame, toto sú všetko, tak povediať, domáce týmy. A vítame medzi nami i cespolné týmy, a to zo Smolínského pod názvom Biggie. Tam. Ďalej zo závodu pod názvom Kyseláči. A z Jakubova, to je myslím asi najďalej, že od nás, pod názvom Mirapa. Takže vás všetkých vítame ešte raz. Takže strieľajme. Tak, súťaž začatá, nech sa páči, začnite variť. Ďakujem. Haló? Já jsem dětská v Kardimu nachystala 20 € výplnou kapesní a já jsem ji vypala doma. Takže máme tu profi je kapesní dětská. A Liba vymyslela, že dneska nepojedeme dom, že budeme na žváchaní a budeme spát v Raku. Tady očirák, Tady můžete u rybníka spát na očiráku. Ano, tady sedíte, dáme tady naše. Ježíšmarja, to je blbec. Už zase, prosím tě, stáčí. Zase dělal.
Guláše sú navarené, body spočítané a my môžeme vyhlásiť prvé 3 miesta a samozrejme aj ceny útechy tých, ktorí sa umiestnili na miestach od 4. po 9. Vyhlásime najprv prvé 3 miesta a potom teda cenu útechy dostanú aj tí ostatní, ktorí sa zúčastnili a navarili guláš. Takže ja poprosím, ako vás budem vyhlasovať, aby ste sa postavili tam, ako sú tie poháre. Áno, tam sú poháre, tam sú medaily, tam je aj putovná varecha, takže tam vás uvidíme všetci. Na 3. mieste sa umiestnil tím číslo 5. Nech sa páči. A sú to teda Míra z Jakubova. Tak, 3. miesto. Gratulujeme. Chalani navarili dobrý guláš. Čím sa teda netajili už od začiatku, že varia, že idú na víťazstvo. Sice je z toho 3. miesto, ale aj to je dobré. Dobre, ďakujeme a gratulujeme, zatlieskame ešte raz chalanom z Jakubova, ktorí sa umiestnili na 3. mieste. Na 2. mieste sa umiestnil tím, ktorý má číslo 3. Do Smolinského. No, nech sa páči. Tak, medaily. Gratulujeme a blahoželáme a potlesk ešte pre 2. miesto týmu zo Smolinského. No a na 1. mieste sa umiestnil tím s číslom 7. Áno, a teda ako dobre vidím, sú to Balážovci, ktorí tak obhájili 1. miesto z minulého ročníka, z 1. ročníka Gastroparty 2014. Ono to asi bude, že sa tak umiestňujú na tých prvých miestach. Myslím, že to bude asi tým gulášovým dielom tam. Sami si tú súťaž oštartovali a varia stále v tom diele. Poprosím, postavte sa pre kameru a fotografa. Malovaná detínečka, kde jsem sa narodil. Pěknou frajárku jsem poznal, na muziky chodil. Kolem si povyskočil cuken, ký roztočil, muzikanti vyhrávali, nic jsem jim neplatil. Kolem si povyskočil cuken, ký roztočil, muzikanti vyhrávali, nic jsem jim neplatil. Na lavičke na zahrádkách tetičky se dály, nepresponí trajárenku dlho rozmluvali. Mojej dobrej mamience v její malej komůrce, aj ty mi tam u potoka všetko povídali. Mojej dobrej mamience v její malej komůrce, aj ty mi tam u potoka všetko povídali.